čo chystáš v lete? Ja? No však prázdniny. Celé. No budeme tu dosť dlho asi, ale tak každopádne idem do Chorvátska za rodinou. Idem sa trošku povenovať dieťaťu, akože tak tradične. Nemám nič zaujímavé v mojom živote. To sa nebude diať. Ale to nehovor takéto veci, každý deň sa deje niečo zaujímavé predsa. Jdeš třeba jako za rodinou do Chorvatska. Ne každý jezdí za rodinou do Chorvatska. To je zajímavý, že? No, tak pre mňa to už také zaujímavé nie je, lebo však tam chodím každý rok, ale áno, no tak pre niekoho. Čuri. Ale ja vás ako volám, poďte so mnou za rodinou. Ja jedu do Chorvatska s mojí rodinou. S karavanou. S karavanou. To sa myslím, že ste nechte nemostraviť. Vír. No a ja jedu na Vís. No tak to je cestou. No tak ale volaj. Dobre. Robíme ispod peke urobíme. Ja sa asi pridám, lebo vidím, že som tu tak sama zostala, že... Ale nie, neviem čo. Neviem ešte, musím odísť súrne. Musím ísť preč. Niekde mi nikto nerozumie, kde nestretne žiadneho čekaní sa dvakrát. Kde budem proste úplne mimo. Gozo. A môžem sa úplne ostrieť. Akože keby som mohla... Ostrov Gozo na Malte, ten vzadu malej. Tam som byl a tam opravdu čeká, ale ja nejakého človeka by som chcela. Zase nejakí ľudia nech sú tam len... Nech sú to není Češi a Slováci. Takže nemôžem aj s tebe. Ale ne na Malte. Tak na parku, to je zvlášť. Ja som byl na Gozo, som nepotkal Čeče. Ja som na Malte s dětma do akvaparku. A všichni plavčíci byli Češi. No vidíte to? Vidíte to? Takže na Maltu nejdeme teda, hej? Takže na Maltu ne, takže ide. No tak akože nesrandujeme, ale ako, však to nie je nič ako osobné, ale človek chce mať naozaj pocit, že je niekde úplne mimo, ďaleko, takže si naozaj potrebujem si súrne vyčistiť hlavu, to je strašne zase ďaleko na 2 týždne. Tam na mesiac aspoň, vieš. Ale ešte, toto je to, že tá Európa v lete je... Je tu dobré počasie, ako ja mám ja by som šiel radšej za oceán. No ale teraz v lete mi to príde také nelogické, keď je tu všade pekne. Takže neviem, možno, že by som išla, ešte sa rozhodnem, či do Grécka, do Španielska, do Talianska, alebo do Chorvátska, túto kolegyni. Tam žiadni Češi a Slováci určite nebudou. Ne? No áno, no neviem, musíte nejak vymysleť ešte, no. Ale aby tam boli aj nejakí kamoši, alebo... Muži, uvidím, aby nám tam nebolo moc smutno.